Som človek, ktorý vyštudoval matfys a silno inkliduje k prírodným vedám, konkrétne k matematike a fyzike, preto vlastne som hľadala prácu, ktorá by k nim mala blízko. Odchádzala som z akademického prostredia a nemala som žiadnu alebo len veľmi limitovanú predstavu o tom, ako funguje banka. Nakoniec sa ale ukázalo, že tá práca tu naozaj môže byť zábavná. V súčasnosti vediem odbor úverového modelingu a dátovej kvality. To v skutočnosti znamená, že snažíme sa nájsť spôsob, ako rozlíšiť klientov a predpovedať pre banku, aké prípadné straty jej hrozia. IT systémy a procesy v banke sú živé a menia sa v čase, takže my musíme vlastne nachádzať spôsoby, ako toto všetko správne spracovať, dostať z toho model, ktorý bude naozaj dobre reagovať na trh a bude zodpovedať tým potrebám banky. Aby človek mohol robiť na tejto pozícii, potrebuje veľmi silné analytické a štrukturované myslenie. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby bol zvedavý a vedel sa dobre orientovať v komplexných, zložitých systémoch a zároveň vedel syntetizovať veci do jedného celku. Zdatný v matematike, mať silné PC zručnosti, byť vytrvalý a vedieť sa sústrediť na detail. No a samozrejme na tej manažerskej pozícii už sú to aj tie manažerské schopnosti. Stretla som v banke veľké množstvo zaujímavých a múdrych ľudí a pre mňa bolo veľmi dôležité, že dokážeme o veciach diskutovať a zároveň vlastne v práci máme zábavu, čiže je tam super atmosféra a to je vec, ktorú si naozaj neuveriteľne vážim.